Začiatok sídliska nad jazerom v Košiciach je ideálnym miestom pre rodinné bývanie s množstvom relaxačných zón, športovísk či ihrísk. Spomeniem takú pirátsku loď, lesopark, na prechádzky hrádzu či samotné jazero. Zároveň táto lokalita vyniká rýchlou dostupnosťou centra mesta. Nakúpiť tu viete doslova na každom rohu a rovnako tak vybaviť všetky svoje občianske záležitosti. Moje meno je Vladimír Sabol, som z realitnej spoločnosti Profi Reality Sabol a ak je toto lokalita, ktorú chcete pre život svojej rodiny, tak trojizbový byt na ulici Bukoveckej je presne pre vás. Prečo? Pretože napríklad hneď za bytovým domom máte základnú školu, strednú školu, bez nutnosti vašich detí prechádzať nejakou frekventovanou cestou a podobne. Ďalej, ale viete čo? Lepšie raz vidieť ako 100-krát počuť. Tak poďme si to pozrieť. Byt je tzv. Pražák o obytnej ploche 68 m štvorcových a k tomu ešte veľká 6-metrová loďia na východnej strane s pohľadom na zeleň. Samozrejme, pribytie je komora. Byt je síce situovaný na vyvýšenom prízemí, no je tak dobre zateplený z každej strany, áno, aj od pivníc pod bytom, že pri pohľade na vyúčtovanie od správcu sa budete usmievať nad číslom 120 eur. Lebo toto sú skutočné mesačné náklady pre 3 osoby. Bytový dom prešiel kompletnou rekonštrukciou, vrátane zateplenia, novej strechy či výťahov, takže už vás nebude rušiť hluk rekonštrukčných prác. Interiér bytu prešiel takmer kompletnou rekonštrukciou so zmenou dispozície za účelom maximálneho využitia ponúkaného priestoru. Chodba a spálňa boli vybavené nábytkom na mieru a ostatný voľne stojací nábytok vám po dohode vieme nechať tiež. Ak teda chcete bývať v lokalite s dobrou dostupnosťou centra mesta, bez ďalšej prácnej rekonštrukcie, ste rodinka s deťmi a vyhovuje vám komfort tesnej blízkosti základnej či materskej školy, ihrisk, športovísk, relaxu, ozvíte sa mi a dohodnite si termín obhliadky. Teším sa na vás.